Takže dámy a páni, dneska som si stal do Minecraftu taký mod, že budú hurikány, tornáda a tak ďalej. Takže ako vidíme, už som hore a najprv čo by som chcel, by som išiel nájsť nejaké územie, ktoré bude trochu pracaté a najprv si natažíme drevo. A dáme si challenge, aby sme mohli prežiť. Takže fakt dokúkajte video do konca, lebo to bude fakt určite zaujímavé. Dobre. Natažíme ešte 3-4 dreva, či 3-4 stromy a môžeme sa pripravovať. Takže už máme natažené drevo, takže môžeme už ísť hľadať nejaké územie. A najprv by som chcel nájsť nejaké ovce, aby sme mohli mať posteľ. A tam sú biele ovce, aby som mohol mať posteľ. Takže áno, trochu budem mať lagy, lebo nemáš taký dobrý počítač, ale či je to dá do konca. Ak sa nenájde nejaký ťažký hurikán alebo tornádo, tam sú tiež biele ovce a ešte potrebujeme aj jedlo, takže to ešte potrebujeme. Jop, ale niekde na výške by som si mohol postaviť svoj dom. Raz pôjdem tam je nejak zaujímavé, možno, že tam niečo bude. Možno, skúsime nájsť vesnicu, aby sme sa tam mohli ubytovať. Jo. Ale uhlie by sa nám hodilo na tožky. Ale možno, že nájdem vesnicu a tam budú mať. Ja by som išiel veľmi do toho kopca, ale sa bojím, že pôjde aj hore, takže to nebudem riskovať, takže asi sa tu ubytujem. Možno, ja neviem. Tak poďme hľadať ešte. Malo by sme mohli len chodiť a skúsime, aby nás nechytil hurikán do hurikánu. Dobre, tak ja potom rýchlo nejaké jedlo. Tu. OK. A stále nič nevidím. Ale najprv by som si išiel natažiť kamene, aby som mohol mať pec. A z toho si urobiť jedlo. Najprv si potrebujeme krumpač. Tak, dobrá. Natažíme niekoľko kameňov. Tak už sme natažili kamene a mám aj niekoľko jedla.
pretože sa najeme a budem musieť asi šetriť, podľa mňa. Ale to nevadí. A vykraftíme si loďku, aby sme mohli ísť niekde inde. A vykraftím si posteľ. Tak. A počujem, keď sa nám urobí jedlo a môžeme ísť na výpravu. Tak, už sa nám urobilo všetky jedlá, ako sa aj v peci. Takže si všetko zobárame. Tak a môžeme sa preniesť niekde inde. Poďme sa popozerať, čo tu je. Ako vidím, že nenašli sme žiadnu vesnicu, ale asi pôjdeme tam hore. A uvidíme. Tak, a rozbijem si lodičku. Dobre, a idem hore. Ideme preskúmať, čo tam bude. Už sme hore a ja som sa zlakol, že už sa vytvára tornáda. Ale ešte skoro asi. Som sa pomaly noc, čo nie je dobré. Už prvé sa tornádo robí, vytvára. A to už je len maličké, podľa mňa. Ako vidíte. Ja hneď musíme nájsť nejakú vesnicu. Vím, že ide za mňou. Ale prvá fáza podľa mňa je ok, ale už tretia, štvrtá, to už trochu dáva zmysel, že nemám chodiť ku nej. A ja si pôjdem len tam hore. Lebo môžem aj kúkať, že takto. Čo je teraz červená obloha? OK. Alebo krvavá obloha. Irony, dobrá. A natažíme aj tie irony a dáme ich do pece. Dobre, tak už mám natažené irony. Takže pôjdeme, kde dáme alebo už môžem, spíme. Prečo mám tak divnú ruku? Ach ja. Dobre. Čiže ako vidíme, že už sa to pomaly blíži tam, ale asi poďme sem. Máme tu drevo, máme tu zem, takže to určite bude v pohode, podľa mňa. Ja si tu robím hore domček. Taký maličký, pekný. Dáme to asi sem, niekde. Som rozhodoval, že sem. To dáme sem. Vadí. Úplne nejaký maličký. Stačí. Ja som ešte taký dobrý builder, hej. Ja viem nejaké stavby, takže. No tak asi nemáme už také isté drevo. Čo je problém? A tam je, dobré. Môže, sme safe. Nemusím ísť tam dole. A ďalšie tornádo sa vytvára. OK. Alebo hurikán, neviem ako sa to nazýva. Je to hmla. Nie je to hmla. Tak rýchlo postaviť. Ach jaj, tak. Wow! Tak nejak rýchlo tu sa to šíri. Takže za chvíľu hneď príde a hneď budem mať postavené. A postavím si ešte potom bunker. Niekde sem, možno, že tu. Bude safe. Neviem. Asi. OK. Akože tento mod som nečakal, že bude dobrý, akože fakt. Tak ešte jedno. Ale tu si urobíme už. Možno... Keď to dáme... Tam ešte nižšie, podľa mňa. A tak tu bude určite stačiť. Potrebujeme len svetlo. Čo ja nemám? Nemám točky. Som mohol predtým natažiť, ale nevadí. Aby sme boli v úkrytu.
Si urobíme ešte ďalšie. Aha, uhlie. Dobre. To sme trochu dobre vypočítali, lebo fakt potrebujem. Dobre. Asi bude toľko stačiť podľa mňa. To len na torčky. Tak. OK, tak nejak veľa torčiek som natažil. Pardon, uhlia. Veľa torčiek mám. Jak to osvetlíme? Tak. No to nebola tma. Dobre. Tak podľa mňa asi toto bude stačiť. Nie je to nič zázrak. Dobre. Nejak sa mi to seká. Dobre. Čo? Počkajte. Prečo ide teraz ku mne 2 tornády? To nie je fér. Ešte strecha. Ja už nemám drevo. Ako... Také, čo by som chcel. Nevadí, tak aspoň bude tak trochu také divná strecha. Ale však môžem dať aj takú strechu. To nevadí podľa mňa. Dobre, tak zatvoríme, aby nefúkalo. Dobre. A dáme to ešte sem. Posteľ mám tu. Posteľ dáme sem. Dáme torčku. Potrebujeme sa, asi je to v pohode ešte. No a ja si jem ešte sem trochu ozdobiť. Tak zatvoríme. Tak to nech bude. Tak tu pôjdem rýchlo a... Dobre. Bunker máme prichystaný, keby dačo. A fajne hrmi. Takže... Už to vidíme. Keď sa niečo stane, tak rýchlo pôjdem tam, do tom čeku. Mal by som upiecť irony. Máme uhlie. 6 torčiek mám. Tak. Jak sa to ku mne blíži. A pôjdem rýchlo asi domov. Ako vidím, že sa to blíži veľmi rýchlo. To je asi tretia fáza. Neviem. Toho hurikánu. A potom na toto ešte nie je hurikán, ne? Možno, že sa už tam vytvára také maličké. No, hej, vedel som, tam sa to vytvára. Ale teraz neviem presne. Ale možno, že tu majú už 5 fáz. Týchto tu búriek. Ako... Myslím tornáda, hej, alebo hurikány, tak majú možno, že 10 fáz, alebo to F, napríklad F0, to je od začiatku, F1, F2, F3, F4 a tak ďalej. Ale neviem, keď to nie je náhodou na F10, lebo to každý 10 minút sa vytvára jeden hurikán, že som nedal ani žiadny komand. Ale... Tak ideme do domčeku a uvidíme sa za 2 minúty. No takže už prešlo 2 minúty, tak ideme sa vonku kúknúť. Zatiaľ to vyzerá nejako. OK, to je už také... OK. Tak toto je väčšie než predtým. To prešlo len 2 minúty. OK, tak sa... Teraz som videl blesky. Vím, že teraz aj prší. Že... Vím, že sa to blíži. A toto je asi len 4. fáza. Takže to je asi ešte OK. Ešte sa to asi bude... Wow. OK. Tak ja idem sem. Sa bojím. Jak sa to už blíži. Toto už nie je dobré. To bere bloky.
Ono to bere broky. No do vzduchu. Všetko je skoro realistické. Wow. OK, tak ja rýchlo idem dovnútra. OK. Oh. Akože toto som vážne nečakal, že bude taký hurikán. No tak teraz stopnem video a urobíme si druhú časť, takže o niekoľko dní to vyjde ďalšia časť, takže môžete sa tešiť. Ale ja som tu furt. Daj ten odber a lajka nejaký komentár. Díky. Toto som vážne nečakal. Robiť okno. Tak. A dvere. Robiť. Dobre, a rýchlo aj takéto okna. Ako. A keď. To je jedno, nič nevidíme, ale vykopem tu.